Som odramoval moju lampu. No, ľudia, dneska je nové videjko. Sorry, počkajte. A dneska si ochutnáme túto Angel Hair čokoládu a dubajskú. Takže začneme s dubajskou čokoládou. OK, ľudia. Holy shit, bro. Oh. OK, ľudia. OK. Takže prvý. Dubajskú som mal, je dobrá. Nemôžeme povedať, že nie je dobrá. Musí sa kúpnuť. Ak nepoviem. Má takú zvláštnu chuť a to cením, to je dobré. Je to reálne dobré. Mám čo vytknúť. Že nie je to originál, hej. Nemôžeme povedať. Ale akože neviem. Je dobré. Neviem, ako som to mohol povedať. Reálne ja ľudia neviem, ako mám opísať. Je to dobré. 8 z 10, hej. Takže poďme na túto. Ja to neviem otvoriť. Ľudia strich. OK, ľudia, už som späť, už mám nožnice. Pozrite. Tak. Budem sa to pokúsiť nejako otvoriť. Počkajte. OK, ľudia. To nejde. OK, už som tam. Ty vole, to. Oho. Cítim, že to je ťažšia čokoláda než Dubaj. Oh shit, bro. OK. Takže, aha. Je tam cukrová vata. Je tam pistácia. Normálne je to dobré, pozrite. To je dobrá čokoláda. Ono to má divnú pachuť. Akože, je to dobré, nemôžem povedať, že nie. Ale, čo tam chýba? Akože, je dobrá, ale niečo tomu reálne chýba. Dal by som 9 z 10. A dneska by to všetko, dajte like, odberať.